Čaute, ja som Branko, ja vítam vás u ďalšieho let's playa z Mineplex z Minecraftu z Bombulobbers a rovno sa môžeme pustiť do hry. Uvidíte, aká to je dobrá hra. Server 1. Proste tu spadnete každý neviem koľko sekúnd bombu, teda týčko, keď jumper. Stanete týčko a môžete ho páliť s pravým tlačítkom. Potom ono sa už zapáli, vtedy keď ho vyhodíte. Potom trikom vybuchne, ten môže zomrieť. Ten zomrie, toto je akože kill death. Teraz ešte som asi ťa to chorel, čiže počujete asi svojho hlasu a podkašľovania. Ale Minecraft a natočiť to v pohode. Raz sa hra Minecraft a ešte aj natočíme tak na YouTube. 9 hodín ráno, čiže možno za to tak veľa odkašľavam, lebo ráno je najhoršie. A už to 30 sekúnd startujeme. Takéto let's play z tých minihier tenkrát budú kratšie. A také napríklad animation dlhšie. Sami viete, aký budú, do ktorého hraje animation. To hodíš? Ja som ešte aj na fotografiu a teraz sa vidíte. Vole, tak to vedľa, počuť vedľa. A! Čože tam bolo? Miesto. No, už tam nič nevidím. Máme 4 hodí 5, či už? Zapolo som nehral, to je 3, aj na môžem. Poďte, Madrid, a dobre, sú dobre postavení, ale to nedáte. Kde je ten posledný, keď to vyhrať? A hore si. Dobre, už nie si. No. Potom sa vám ohlásim, keď začne ďalšia hra. Ja som späť, už začíname, hráme na Drylands, počkajte, to je napísané Drylands. A hej, na tejto mape sa mi darí aj ešte takú výstávku. Nie, ja som spadol. To som mal šťastie. Poriti zabijem to. Počkaj, čo som bol? Modrý či červený? Ja som modrý. Máme slabý podľa. No. Tieto hry sú modrý slabý, ale väčšinou keď hrajem tam modrý, tak sa im nalábem. Ups, sorry. Dobrý. Červený sú dead. A to nie je vášla. Tam použijeme tady. Čestka, čo tam bude? Nič. Prihlásim sa vám zase u ďalšieho. Táto minihra je veľmi krátka. Takže zatiaľ čau.
Takže už začínáme, je to mapa Colonies. Červený, ups, já jsem chtěl být modrý. Modrý. Yes, já. Jenom červený nevycháme. Tato mapa je velký, to podle mě. Ups, vybuchal si. Ne, zobral som. To bolo veľmi rýchle. A prehrávame. Prečo som... A teraz, keď nie som modrý, tak modrý vyhrajú. A dále šťastie. Že furt prehrám. Prečo ja? Franský mostík. Už techniky je do červené. Jasný. Dobra, hej, tam je. Čau. I believe I fly. I believe I fly. Teda zase u ďalšej hry. Teda zase začíname, už je tu a je tu zase mapa The Highlands, čo je tá oranžová mapa. A poďme na to. Kde je? Kde to je? Tam. Ups. Hej, copyright, vypadni. Narinky. Zase som vyšiel do modrých a zase som prehral. Ale to šťastie. Nie. Dobre. Uteč. Dobrý. Dvaja. Teraz vás bombardujú, sice ja som zlý, ale aj ja som spadol. Už zomrel a ešte druhý teraz. Aký som ja veštec. No a teraz už v poslednej, asi 5. mapy sa vidíme zase. No a sme tu zase. Posledná mapa bude Bolt Battle, kde tu ešte dnes sa nemali. Myslím, že tá mapa celkom dosť darí. Ale jaký som vlastne ja tým teraz? Modrý, dobre. Hej. Teraz Bolt! Ty kokos! Jak tesne! Dobre, piekol som. Dobre, už som od kraja. Poďte. Nie. No len traja, oni sú dvaja. Poď.
Ty kokos! Jaký jump! Like boss! Tak ja to v rychu. No. Už to okončíme. Lebo... Ale celkom dobre sa mi darilo v tej poslednej mape. Tak toto by bolo z tohto videa všetko. A takže čus!